Ak máte doma dostatok cukety, tak si pripravte to skvelé ragú s hovädzím mäsom. Je to jeden z mojich obľúbených spôsobov prípravy cukety, jednak sa využije jej veľa a takisto je to veľmi šťavnaté jedlo, ktoré okrem iného používa tiež rajčiny a teda všetko zeleniny, ktoré momentálne majú sezónu v záhrade. Okrem teda našej cukety, ktorú si pokráme na menšie kusy, budeme pridávať ešte aj cibulku a naše rajčinky a všetko necháme spolu neskôr opekať, až sa začne hnedastať. Naša cukina, to trvá asi takých 5 až 7 minút. Potom si ešte separovane opečieme naše mäso, okorenieme solou a černým korením, pridáme paprikovú a rajčinovú pastu a takisto všetko opečieme, pridáme nazad našu cuketovú zmes s rajčinami a takisto pridáme trošku ryže na zahustenie a už len ju necháme spolu dusiť. Ak ste použili basmati rýžu, postačí vám asi 10 minút a pokrm bude hotový. Tento ako iné chutné recepty nájdete na www.recepty.sk. Dobrú chuť!